Čiže prvé cvičenie začíname vykonávať vlastne od 1. do 4. týždňa. Sú to jednoduché cviky na uvoľnenie, rozpohybovanie krčnej chrbtice a celého hrudníka a nastavenie správneho dýchania. Čiže začneme s ľahkými stretchingovými cvičeniami do úklonov, do každej strany. Ďalej môžeme robiť šikmý predklon, čiže hlavu si jemne vyrotujete smerom k pazuche, ku kolenu a zase idete do predklonu. Do predklonu priamo k hrudníku. A môžete pokračovať malinkými krúžkami v ramenných kĺboch s tým, že ruky nezdvíhame nad hlavu, ale len jemne rozpohybujeme hrudník. Ďalej môžeme pokračovať lokalizovaným dýchaním, a to do hrudníka. Najprv pod jednu kľúčnú kosť. Nádychy sú jemné a plynulé, nie násilné. A takisto pod druhú kľúčnú kosť. Potom sa učíme braničné dýchanie, a to je do oblasti spodných hrebier, smerom k brúšku. Takisto trošku sa hrudník zdvíha,